Ďalší model z vaní, ktorú si vyskúšam, je model Alina, ktorá má rozmer 165x75 a je to jedna z veľmi moderných a dizajnovo často vyhľadávaných vaní, hlavne od dizajnerov a architektov do moderných interiérov, do moderných kúpeľní. Takže vyskúšam si, aká je aj reálne pohodlná a či ten vnútorný rozmer 165x75 postačuje. Na moju dĺžku je pomerne stále veľká, čo ma prekvapuje, že model 165 je takýto dlhý. Keď si zapriem chrbát, tak pred nohami mám ešte veľa miesta. Ale je dosť kolmá. Ja by som skôr povedal, že je ideálna prípadne aj pre dve nižšie osoby. Je dobre vyriešený odpad tým, že je v strede na kraji, tak ho vôbec neprekáža. A vôbec ho necítim, ani keď si dole položím nohu. Hĺbka už nie je až taká ako pri iných modeloch. A aj to pohodlie. V tomto prípade podľa mňa dizajn išiel viac do popredia ako tie praktické vlastnosti a pohodlie. Ale zase musíme uznať, že je to veľmi pekný model a na svoj rozmer vnútorným priestorom veľmi veľký. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovekúpeľne.sk.